Práve sme skončili naše druhé sťahovanie, tentokrát s kamarátov hotela sem. Toto je naše nové bývanie. Lia akorát podpisuje zmluvu na rok. Tak toto tu vyzerá, tu sú vlastne dva domčeky. Toto je náš chod, toto sused, ale žiadny sused tam není, nikto tam teraz nebýva, takže zatiaľ sme tu len my. A takto, toto je záhradka naša. Treba toto trošku upratať, hlavne pozametať všetkých pavúkov, pretože pavúci miestni, to sú takí fajnoví mackovia, tak tých sa treba zbaviť. A to sú všetky naše veci, ktoré potom treba upratať. Krok číslo 1, zbaviť sa chrobákov, keby tu nejaký boli, takže toto trošku musíme nastríkať. V Číne žijem od roku 2009 a 10 rokov mi do života politika nezasahovala vôbec. V Číne bola vnímaná tak, ako všade inde na svete. Ľudia sa o nej poriadne vedeli pohádať, niektorí ju schvaľovali, iní na ňu nadávali. Diskutovalo sa o nej v reálnom svete, aj na internete. Ale posledné roky sa to začalo meniť. Som si kúpil činky na posilovanie. S tým sa stiahovať není sranda. Toto. Každým rokom mne a aj miliónom ďalších ľudí zasahuje politika do života stále viac. Debaty o nej zmizli, na internete sa neudržia, hneď sú vymazané. V offline svete nikto nemá chuť sa o nej baviť. Všetci sú rozčarovaní a sklamaní z toho, čo sa špeciálne posledný rok či dva deje. Hlavne s tým, ako sa tu pandémia vymkla spod kontroly, ale vláda trvá na svojej nulovej politike. No a práve to ma presvedčilo, aby som odišiel zo Šanghaja a začal svoj dedinský život. Je čas večere, ešte stále nemáme nakúpené hrnce a kotlíky a také veci, takže na niektoré jedlá musíme zbehnúť dole do dediny a doniesť ich sem. Čože nejakých 15 minút na mojej elektrickej motorčičke. Náš odchod na dedinu nie je definitívny, ale minimálne rok tu pobudneme. Bývame na kraji lesa, vedľa nás sused chová kravy, druhý sused chová kačice a husy, zvyšok dediny obrába polia. Vyhľada cesty na dedinčanov si treba dať pozor. Občas zabočia ani neviete ako. A akorát je zlatá hodinka, síce som ešte v tieni, takže ja som není v svetle peknom, ale pozrite na druhú stranu, jak vyzerá krásne kotlina, do ktorej idem. Tieto hory sú úplne nádherné. Po tej nekonečnej rovine, ktorou je Šanghaj, pretože tam nič není, to je len rovina, balzam na dušu. Som rád, že sme sem prišli a teším sa na ten rok. Tate, o gangan te chu chan ni o. Te, wo men hai shang mai zuo tian de ne ge rou. Hao de, na wo chu chao shi mai dian dong xi, ran hou deng yi xia na. Hao de. Tak na toto som čakal štvrť roka. Konečne mi prišli knižky zo Slovenska. Doslova stovky z vás už tú knihu mali skorej než ja. Však už mám množstvo recenzií, množstvo hodnotení, čo mi posielate alebo dávate na Martinus, za čo som vám super vďačný. A je tu moja čínska dekáda. Je menšia, než som čakal, popravde, rozmerovo. Predstavil som si ju trošku väčšiu, ale zase je taká krásna do ruky alebo do tašky. A idem k vám trošku bližšie, ukážem vám ju. Taká to je oproti mojej ruke, jak moja ruka, zhruba veľká, trošku väčšia, oproti mojej hlave. Všade sú tu fotky, plná fotiek a QR kódov, ktoré smerujú priamo na moje videjka. Ešte pozrieme zápisníky. Tiež sú pekné. Hovor uvážlivo, konaj rozvážne. To je napísané aj v tých čínskych znakoch a podľa toho je moje čínske meno. Podrobnosti si prečítajte v mojej knižke, tam je to celé vysvetlené. Svet na toto miesto zabudol. A my dúfame, že zabudne aj na nás. Aspoň na čas. A ja tu budem v pokoji točiť nové videá a písať moju druhú knihu. Čo je psíček? Sa ti to páči, čo? Toto bolo také krátke video, aby som vás trošku aktualizoval, že ako sa náš život za posledné 2 mesiace zmenil. Pretože to sú skoro 2 mesiace, čo nebolo nové video. Mesiac a pol. Pretože som furt len strihal pre tú televíziu, ale hotovo. Dokončil som to. Všetko je odovzdané. Ešte sa budú vysielať 2 diely. Ale ja už mám
stôl čistý a môžem sa venovať zase týmto videám. A mám vymyslených množstvo tém. Pripravujem pre vás video, že koľko stojí život na čínskej dedine. Hej? Trošku nás pán domáci prerušil, on je strašne družný a strašne sa chce s nami kamarátiť a občas je to trošku náročné. No ale aj tak v podstate o tých témach som vám povedal. Možno začneme zase točiť viac videí aj o čínskom jedle, pretože tu máme peknú kuchyňu, ktorá je krásne presvetlená. Sú to aj témy, ktoré vás zaujímajú, takže čínske jedlo, to by mala byť tiež jedna téma, ku ktorej by som sa chcel vrátiť. Ďakujem, že ste toto sledovali a ak ste tu prvýkrát, nezabudnite dať odber. Vidíme sa na budúce. Čaute.